Dobrý den, já bych se chtěl informovat o jedné věci, že poma biju školy. Kdo tě tam bije? Taky velký chlapci. Velký chlapce, ty jich poznáš? Tam vedle mají tredu a ma furt biju. Po ní jsou skinhadi. Aha. No a vedě o tom učitelky? Ta ani ne, po my máme také učitelky, že oni se ani nezastaňají nás. Tak by som to povedala rodičom, nech sa idú nestiažovať za učiteľkami, to už by mal... No ale ja by som aj povedal, ale ja sa bojím, lebo rodičia povedia, že čo sa nebránim a prečo sa nebijem. A ja sa no, ale ja si myslím, že to bytko by sa nič nevyriešilo, z toho by si mohol mať aj tyhle potom, vieš. Však ja viem o tom, ja by som nechcel mať problémy, ale keď ma bijú raz taký veľčí... Tak to treba povedať rodičom. Ja som štvrták a mám 13 rokov. A oni sú starší, da kedy prídu dole a začnú mi nadávať, že čierny potka na také. Vieš čo, tak treba to riešiť s tými rodičmi, presvedčiť rodičov, že sa nechceš s nimi byť, že sa to určite dá riešiť aj inak. A nech rodičia idú pekne do školy a nech povedia učiteľkám, čo sa u vás deje. Dobre, ja mám ešte jeden problém. No? Že my chodíme s partiu, mám takú väčšiu partiu, asi 20 nás je, a chodíme kradnúť medené drovky a plechy. A že by som s nimi už nechcel chodiť, ale oni furt po mňa chodia, že poď, že ideme, mi dačo povedia, si vymyslia, že by ma rodičia pustili a potom také problémy mám. S nimi nechod, keď nechceš, ne? Hej, ale oni mi povedia, že no len poď, po moja mama vyjde a ona povie, že hej, takže môžem ísť von a čo, keď mi mama... No, povedz mame, že nechceš ísť von, povedz mame, čo robíte v skutočnosti vonku. Hej, a mama ma so skutačom zabije. Koho? Tá mňa, keď sa to... Za to, že nechceš ísť kradnúť? To za to, že som kradol. Za to, že si kradol. No bohužiaľ, tak si kradnúť nemal. Keď vieš, že to je zlé. Ale to nie je zlé, to je dobre. Není to zlé? A čo si myslíš, čo je to kradnutie? To je peniaze. Aha, no dobre, ale tie sa dajú zarobiť aj iným spôsobom. Ale počúvajte, viete, aký je problém, keď som čierny a bielý? No, ty máš 13 rokov, tebe, aj keby, že si fialový, tak by ťa nikde... A prečo ma urážate? Čože? Ma neurážajte, prosím vás. Ja ťa neurážam, ja iba hovorím, že na farbe fakt nezáleží, keďže máš 13 rokov. Dobre. Ja si by ťa nezamestnali nikde, ani keby, že máš hodakú farbu pleti. No ale počúvajte, jak si ja mám zarobiť? A kde si ty chceš 13, čo zarábať, prosím ťa? Tamo, nemáme doma čo jesť. Nemáte doma čo jesť? Nemáme. Ale rodičia by zarábali, a nie ty. Ale rodičia, oni pijú. Pijú? Áno. A to potom ty musíš skradnúť? Áno, že, lebo ja mám 7 bráty a 3 sestry. A no, že by... sú ako staré? To oni, jedna má 15 a druhý brat má 17 a ostatní sú takí 13, 14, 14, no, 11. Čo robia? To oni doma sedia. Doma sedia? Áno. No vieš, ale ty majú viacej rokov, ty už by si mohli nájsť aj normálnu prácu. Tá sestra robila jeden čas jak prostitútka, ale už nerobí tak. No to tiež asi nebola moc najvhodnejšia práca, čo ty nášol. Tak ja by som už nechcel tak žiť. Ja keď budem dospelý, ja chcem ináč žiť. Však práve preto sa musíš učiť. Není problém, aby si inak žil, keď nechceš takto žiť len... Ale ja, mne nejde dobre učenie, po na mne sedia učiteľky. A všetko. Učiteľky, tak im dokáže nemajú na tebo preč sedieť. Začni sa učiť poriadne a maj dobré známky. Tak dobre, ale neviem, jak teraz po ním a potom zbijú, jak máme pojem, že som chodil krádnuť s nimi plechy. No, tak bohužiaľ, na to si mal mysleť asi predtým. No ale, ja som predtým nemyslel, po sme nemali doma čo jesť. A preto si nemyslel? A preto sa mi zastavilo myslenie, po sme nemali... Zastavilo myslenie, lebo si nejedol. Áno. Aha, no to je zaujímavé. No vieš čo, ja si myslím, že by si mal prejsť s tým kradnutím, mal by si sa priznať rodičom. Ale to tí, chlapci ma vyčapajú. A čo ťa vyčapajú? Tam máš... Ty povieš, že nechceš ísť kradnúť, čo myslíš, že ťa zabijú, alebo čo? To oni sú toho schopní, oni chodia fetovať a tak. A za to, čo zabijú? Že som na nich bonzol, že chodia a kradnú. Ale však ty nemusíš na nich bonzovať, ale... Iba, že ty nechceš ísť kradnúť. Ale keď máme doma poviem a mama pôjde na dedinu robiť cirkus. A myslíš, že keď jej povieš, že si chodil kradnúť plechy, že ona pôjde niekam si zisťovať s kým a čo? Ona je taká, ona hovorí, že cigáni sú slušnejšie než biele svine. Aha. No tak buď slušnejší a nechoď kradnúť. Ale ja sa teraz bojím už teraz som mali s nimi vonku a povedali, že za 15 minút prídu. No tak im povedz, že si
úplne dobré a nechoď von. A to budem klamať a klamať sa nesmie. Aha, a kradnúť sa môže, hej? Tá, keď... To má zvláštne zásady. A keď keby že nejete, tak čo by ste zrobila? Ja si myslím, že určite máte čo jesť, pokiaľ tvoje rodiče dostávajú prídavky. Prídavky, hej, také. Aj to nedostávajú po sestri a brati, daj kedy nechodia do školy a nemajú odrobené hodiny. No, vidíš, tak treba chodiť do školy. Juj, ale ja sa teraz bojím. Vieš čo, v prvom rade prestať s tým kradnutím. To na 100%, ale neviem, jak im mám povedať teraz, čo si mám vymyslieť. To si, že nejdeš s nimi, že už nechceš kradnúť, je ti toho zle a chceš byť slušný. Oni mi povedia, že nemám robiť debiliny a že mám ísť s nimi. No, tak im povedz, že nejdeš. Tak vyskúšam to potom, ale no. Neviem, či sa mi to podarí. Aspoň to vyskúšaj. Na 100% to pôjde? Určite áno, keď mi proste povedz, že nechceš ísť, lebo sa ti to nepáči a nesúhlasíš. A nemohol by som ísť do väzenia za to, že kradnem? A nepôjdeš do väzenia, čo máš 13 rokov. No a čo? No a čo, 13 ročný do väzenia nechodil. A ja by som rád išiel. Ty by si šiel rád do väzenia a čo by si tam robil? Aby som tam býval. Aha, no to je vynikajúci spôsob, fakt ísť bývať do väzenia. Ale ja mám také veľa problémy, čo by som nechcel hovoriť na verejnosť. No, však nemusíš o nej hovoriť, keď nechceš. Ale si myslím, že hlavne prečo s tým kradnutím a... Ale ja už nekrádnem. Čože? Ja už nekrádnem dlho. Už dva dní som nebol. Tak si prečo si hovoril, že krádneš. Ale dva dní som už nebol. Už dva dní si nebol a to je ako dlho? Tá dosť, hej. No ja si myslím, že sa dá aj dlhšie. Skús dlhšie. A vy ste dakedy dačo krádla? Ja som nekradla. Ale kradli ste. Nekradla. Ja poznám všetkých. Pravda, že? Áno, keď ste bola malá, to ste kradla žuvačky. No vieš, že nekradla som ani žuvačky, nemala som to za potreby. A pokladám to za zlé, takže som to určite nerobila. A keby, že nemáte čo papať? Aj tak nekradnem. Ej, a tá, skiaľ vy môžete vedieť tak veľa o živote, keď nemáte ani 50 rokov? Aha, a myslíš, že musíme 50 rokov, aby ste vedeli niečo o živote, alebo čo? Tá môj dedo zo mnou v 49-ke, tá neviem. Mhm. No ja si myslím, že stačí aj mať menej rokov, ale... A vy máte koľko? A zistíš toho veľa o živote aj sám. A vy tam máte koľko roky? To sa nemusí zaujímať. Ale máte tak 13. 13? Tá, tam by mali byť také niečo vedia, da čo mali. No a myslíš, že v 13 rokoch niečo vieš, aby si mohol radiť ostatným? Tá vy by ste mohli vedieť. No ale ja nemám 13 rokov, vieš. Za takých 15-16, nie? No dajme tomu. Cipana. No vidíš, keď sa budeš učiť, tak môžeš aj ty takéto niečo robiť, len musíš najprv prestať s tým kradnutím. A poznáte tú Lindu, čo tam robí? Lindu? Áno. Poznám túto Lindu. Ty poznáš Lindu? Teraz som jej už volal s takým problémom. Tá ju pozdravte, dobre? Dobre, pozdravím, ale ty myslím, že už nepôjdeš kradnúť. Tá dneska ešte pôjdem, zajtra nepôjdem. To, nie, ani dneska už nechoď. Poď sa dohodneme, každý druhý deň budem chodiť kradnúť. Veď čo to vôbec nepomáha, to budeš kradnúť tak si tak naďalej. Ale tam musím zmenšovať dávky, nie? Nemôžem no, ja by si myslím, že by si mal prestať rovno. Ak sa nechceš dostať na políciu. A keď sa dostanem na políciu? Tak pôjdeš do väzenia. Táto nie, už nebudem také ja robiť v živote. No pravda, že prisáham, my sme slušné Romovia. No tak sa tak aj správaj. A vy si čo Ahoj. Myslíte? Počkajte, teta, nerobte to. Čo máš ešte? A že vy si myslíte, že cigáni sú dobrí alebo zlí? Viete, ja si nemyslím nič, ale myslím si, že keď kradnú, tak sú zlí. Každý, kto kradne, je zlý. Takže aj bielý, aj arabian, aj taký? Kto kradne, je zlý. No tak dobre, tak ďakujem. A vy sa jak voláte? Ja sa volám Natália. A prečo ste tak rozmýšľala? Ja? Prečo? Čo som rozmýšľala? Tak ja sa volám... A ja vám poviem moje meno. Štefan. No. Čo? Štefan sa volám. Štefan. Super Štefan. A volajú ma Štefan. Tefi. Tefi ma volajú. A viete čo? Poznáte Pokec? Pokec? No poznám. No tak si pozrite na AZ-te tam kedy chodím, keď mám peniaze do internet kaviárne. A si pozrite Štefan Čonka. Štefan Čonka s malým C a všetko spolu. Dobre, ja si to pozriem, ale ty mi slúb, že už nepôjdeš kradnúť. Nie, a mám aj fotku, teta. Super, tak si ju poviem pozrieť. Tak sa máš, Štefan, ahoj. Dovi, Lindu.